Mesto Prešov otvorí 2. septembra všetky základné materské a umelecké školy. Všetky školy v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Prešov sú už pripravené na otvorenie po letných prázdninách. Na každej škole budú zavedené sprísnené hygienické opatrenia v zmysle usmernenia Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Školský rok 2020-2021 sa začne 2. septembra 2020 vo všetkých 12 základných školách, 20 materských školách, 3 základných umeleckých školách a ABC centre voľného času v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Prešov. Všetky školy a školské zariadenia sa už teraz pripravujú na otvorenie svojich brán a návrat žiakov okrem iného aj dôsledným čistením a dezinfekciou priestorov. Každá škola a každé školské zariadenie bude mať vytvorenú izolačnú miestnosť pre účely izolácie dieťaťa, u ktorého sa vyskytnú príznaky ochorenia COVID-19 podľa pokynov Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Rezort školstva pripravil pre školy a školské zariadenia manuály, ktoré upravujú organizáciu a podmienky výchovy a vzdelávania pre školský rok 2020-2021. Odporúčané pravidlá mesto Prešov v plnej miere zavádza do praxe, pričom školská dochádzka je od septembra povinná. Školy a školské zariadenia sa budú riadiť troma fázami. Zelená fáza je bezpečná, nikto z detí ani zo zamestnancov nemá podozrenie ani ochorenie COVID-19. Oranžová fáza sa príjme pri podozrení jedného dieťaťa, žiaka alebo zamestnanca školy na ochorenie. Červená fáza obsahuje zoznam opatrení pri dvoch a viac potvrdených pozitívnych prípadoch ochorenia medzi deťmi, žiakmi, nepedagogickými pracovníkmi alebo jedným pedagogickým pracovníkom alebo v prípade nariadenia regionálneho úradu verejného zdravotníctva. V súvislosti s pandémiou sa v meste Prešov nebude organizovať hromadné otvorenie školského roku. Prvé dva týždne školského roka od 2. septembra do 14. septembra sa budú školy a školské zariadenia riadiť špeciálnym usmernením, podľa ktorého budú platiť sprísnené podmienky. Deti v materských školách a žiaci 1. stupňa základných škôl majú počas tohto obdobia odporúčané nosenie rúšok. Pre žiakov 2. stupňa základných škôl a zamestnancov škôl je nosenie rúšok povinné.